Zdobiť tortu s nejakou sódou. Pozri na to, je to také farebné. Och, prečo to neleje? Aké nezvyčajné. Čo je s tou fľašou? No tak. Je to ako sopel. Čo to je? Počkaj, vonia to ako jablko. Ňam, je to jablkový žele. Aké skvelé. Milujem to. Chutí úžasne. Wow. Molly, zabudla si na niečo? A čo torta? Správne. Vďaka. Žele mám tak rád, že ním ozdobím tortu. Ale najprv to musím nakrájať, aby som urobil vtipné krúhy. Vylejme to na dosku a nakrájajme nožom. Skvelé. Pozri sa na tieto disky. Presne tak. Dávame to na tortu. Rôzne farby na rôzne polevy. Wow, pozri na to. Nádherné. Je to naozaj krásne. Wow, dobrá práca a náš koláč by som ešte viac rozjasnila pomocou týchto hviezd. Sú také sladké. Milujem tieto lízanky. Položme ich priamo na spodnú vrstvu. Skvelé! Wow, aká obrovská cukrová vata. To by to bol povedal. Jednoducho som to zbožňoval. Je rozhodnuté. Urobme nádhernú dekoráciu na tortu. Môžem z toho urobiť obláčik s očami a veselými líčkami. Super. Vyšlo to tak roztomilo. Wow! A presne tak. Máš pravdu. Sú takí roztomilí. Úžasné. Aká zábavná hra. Ahojte, priatelia. Už ste sa pokúsili zostaviť sadu šišiek? Ja som to urobil. Hurá! Stiahnite si hru Multi-Dwoo na Google Play a App Store. Ešte som nevidel takú skvelú hru. Naozaj milujem čokoládu, takže ju chcem pridať do našej torty. Super. Kde by som pre ňu našiel miesto na torte? To je pravda. Môžem roztopiť čokoládu a urobiť ju farebnou pomocou cukríkov. Pozri, mám tu cukríky vo farbách túhy. Sú tiež chutné. Myslím, že je to skvelý nápad. Pridajme rôzne farby do rôznych misiek. Teraz roztopme čokoládu pomocou fénu. Všetko dobre premiešaj. Čokoláda je pripravená. Môžem ju naliať na tortu. Super. Pozri, tečie tak krásne. Krásne. Naozaj. Super. Pridám aj nejaké posýpky, potom sa bude trblietať a torta bude ešte krajšia. Presne tak, pridáme rovnakú farbu ku každej čokoláde. Nie je to dokonalé? Máš pravdu, je. Jej, pozri, mám farebné sušienky. Sú také roztomilé a majú dúhovú náplň vo vnútri. Wow, nikdy som nevidel takú sladkosť predtým. Super. Pozri, mám nové oči. Wow. Myslím, že som zhypnotizoval Molly. No, dobre. Aký nádherný krém. Je to bomba. Môžem ho odstrániť zo všetkých sušienok a použiť na tortu. Teraz odstránim všetok krém do tohto vrecka na krém. Skvelé. Poďme dať všetky sušienky dokopy a dať Molly ako pochúťku, aby sa možno spamätala. Ahoj! Wow.
Dobrú chuť, kamarátka. I pozri, čo tu mám. Nejaký farebný krém, aby naše koláče boli ešte jasnejšie. A pridáme navrch nejaké farebné sušienky. Nie je to geniálne? Áno, máš pravdu. Nerds, to je skvelé. Už je to dávno, čo som jedla tieto vtipné cukríky. Sú tak super a jednoducho ich musím pridať do torty. Tak dobre. Dobre. Dajme to priamo na vrch. Aká krása sa z toho stala. Tortu. Poďme hodiť ešte niečo na boky. Skvelé. Wow, to je pravda. Wow, mám celý automat na žuvačky. Ale ako sa dostanem k žuvačkám? Pozri. Na torte je minca. Myslím, že mi to pomôže. Poďme to otočiť. Trasie sa to. A všetky žuvačky vypadávajú. Wow. Milujem žuvačku. Dá sa z nej robiť také roztomilé a vtipné bubliny? Ups. Dobre, nechajme tieto žuvačky tu. A Bali, Adi, tieto pôjdu na vrch torty. Skvelé! Ale všetky tieto použijem pre seba. Sú také dobré. Pozri na moju bublinu. Wow. Musím sa sústrediť a zmraziť bublinu, kým praskne. Dobrú prácu, Kim. Wow, videl si to. Áno, ale počkaj chvíľu. Mám nápad. Budeme potrebovať túto truhlicu. Položíme ju priamo na vrch torty. Áno, a daj bublinu na vrch. To je geniálny nápad. Super! Teraz máme celý balón. A samozrejme potrebujeme oheň, aby mohol letieť. Počkaj, naozaj to poletí? Nie, naša torta odlieta od nás. Zastav, prosím, neodlietaj. Fúha, podarilo sa nám to. Hurá! Wow, Nate, pozri sa na tie kabelky. Sú také krásne a sú také dobré. Chcem vidieť, čo je vo vnútri. A ty, Nate? Áno, máš pravdu. Niečo je vo vnútri. Super. Pozrime sa. Čo je s mojimi rukami? Sú také čokoládové. Mňam. Možno táto kabelka má čokoládu? Áno. Tak super. Chcem to vyskúšať. Mňam. Je to také jemné. Milujem to. No dobre. Dovol mi pozrieť sa, čo mám v kabelke. Wow, pravítko. Nie je to jedlé. Nie. Zase som mal smolu. Chudák Judy zostala bez sladkosti a ja tu mám celú tašku. Pozri, aké je to chutné. Hej, prestaň dráždiť. Nevadí, teraz nájdem niečo chutné. Nie. Je to len kniha na matematiku. Judy, podelil by som sa s tebou, ale nemôžem sa odtrhnúť. Je to také chutné. Prestaň ma šikanovať. Aj tak nájdem nejaké dobroty. Len sa musím lepšie pozrieť. Nič tu nie je. Judy, nemôžeš mať sladkosti a je čas ísť robiť si domáce úlohy. Nate, to je všetko. Mám ťa plné zuby. Prečo sa tak rýchlo zotmelo? Čo sa deje? Kde som? Nič nevidím. Hej, Judy, to nie je vtipné. Zapni svetlá čoskoro. Judy, myslím, že som oslepol. Pomôž mi. Správa sa ako malé dieťa. Dobre, už sa nehnevám. Poď, pomôžem ti. Pozri, čo som našiel v tvojom batohu. Je to KitKat. Čo? Vážne? Nie. Myslela som si, že tam nič nie je. Fuj, robíš mi zle. No tak, pozri sa na moju tašku. Mám v nej ešte viac cukríkov. Áno, toto je tak úžasné. Videla si to? Je to všetko pre mňa, môj poklad.
Najlepší deň môjho života. Mňam, tak dobrý. Áno, môžem jesť M&M's po zvyšok svojho života. Jesť to a mať ešte viac čokolády. Áno. Áno, huré. Možno by si sa mohol trochu podeliť, Nate? V žiadnom prípade. Je to všetko pre mňa. Ale no tak, prečo si taký chamtivý? Jedna cukrovinka na stole. Ani si to nevšimne. Nie, je to moje. Naozaj? Tak si dajme výzvu. Ak vyhrám, cukríky sú moje. Ak ino, ty nedostaneš nič. Vidíš? Som taký opatrný. Nemáš šancu ma prekonať. Skvelé, Nate. Teraz si sa rozptýlil a táto kabelka je moja. Konečne. Wow. Pozrime sa, čo je nové. Mám naozaj skvelý fotoaparát. Wow, tak dobre. Poď, Nate, usmej sa. Nič nevidím. Čo sa stalo? Haha, skutočne pekný, Nate. Gratulujem, už dlho si nevyzeral tak hlúpo ako na tejto fotke. Vráť mi to. Čo je to? Úmyselne si sa rozhodol si zo mňa urobiť srandu však? No, to je v poriadku. Zariadím to pre teba. Už mám nápad. Hej, Judy, poďme sa odfotiť s tým super fotoaparátom. Dobre, teraz uvidíš. Pripravený. Dobre, teraz sa pozrime. Čo? To bolo smiešne. Zľakol si sa kvôli maske. Nate, si blázon? Áno, úplne si. No, pozrime sa, čo mám. Myslím, že aj toto je čokoláda. Čo sa stalo? Wow, to nie je len kamera, je magická. Len sa pozri, tanier sa premenil na čokoládu. Je to neuveriteľné. Nemôžem tomu uveriť. Je to láhodné. To je zase moje šťastie. Prečo má zase čokoládu? Ja tiež naozaj chcem jednu. Nate, sme priatelia a môžeme sa o ňu podeliť s priateľmi? Však? Takto sa asi správaš k svojim priateľom. Ukážem ti, čo znamená nechať priateľa v núdzi. Judy, polož to. Nie, to je môj fotoaparát. Chcem ho viac a ty mi ho chceš dať. Ups, niečo sa pokazilo, ale teraz bude pre nás dosť čokolády a je to super. Môžem si dať nejakú pochuťku? Nie. Je to naozaj pálivá paprika skutočná? Nie, dúfam, že nemám skutočnú. Áno, naozaj to nechcem skúsiť. A vieš čo, Judy? Poď, skús to prvá. Nie, ty. No tak, chceš to skúsiť prvá. Viem to. Dobre, poďme. Držme palce. Už cítim. Počkaj, že je to tak chutné. Konečne mám čokoládu. Naozaj? Chutil jej ten paprikový struk? Áno, je to také dobré. Len sa to rozplýva v ústach. Myslím, že je rád na mne. A mám pocit, že toto je naozaj pálivá paprika. Nechcem. No tak, môžeš sa spamätať. Vlastne je to celkom dobré. Povedal by som, že je to veľmi príjemné. Nie, bol som príliš rýchly v posudzovaní. Počkaj, Nate. Idem ti pomôcť. Tuto je. Presne to, čo potrebujem. Ďakujem, Prudy. Si môj záchranca. Tu máš. Takže, si pripravený? Wow, je čas na osviežujúce nápoje. Milujem kolu, mali by sme ju otvoriť a ochutnať. Mňam. Aká nezvyčajná fľaša a je celá z čokolády. Taká chutná a vo vnútri sú ešte ďalšie cukríky. Mňam, konečne som dostal všetky dobroty. Mám veľmi silný dezert, ktorý všetko pokazí.
teraz ti urobím fontánu. Nič sa nestalo, plyny vyšli von. To je v poriadku, Nate. Ukážem ti skutočnú fontánu. Pozorne sa pozeraj. A toto nikde inde neuvidíš. Wow,